veľakrát hovoria, ale čo tu strašíte, keď budú registrované partnerstva, my chceme len registrované partnerstva, my nechceme adopcie detí, lebo vedia, že na Slovensku väčšina Slovákov sa im zježia chlpy na krku, keď počujú, že by mali homosexuáli vychovať deti. Takže najprv o tom nehovorili. Ale dneska to už priznajú, pani Beňová to priznala, pani Nikolsonová bez problémov, hej? Ale pôvodne sa tvrdilo, že nie. Ale my našťastie nemusíme sa pozerať len na Slovensko a dohadovať sa teoreticky, či to bude alebo nebude. Pozrieme sa spokojne do iných krajín. Niekto hovoril, tak veľmi pekne, myslím, na nejakej konferencii Fóra života, že priemer, odkedy, že keď sa prijali registrované partnerstva, do akého času sa začalo jednať o adopcii detí, boli 2 roky. Že to je štandard, taký priemer v európskych krajinách. Že ak sa urobí toto, o 2 roky máme na stole, poďme teraz vyjednávať o adopciách detí. Čiže to je tá salámová metóda a že preto je veľmi dôležité pozerať sa okolo seba, hej, že my tu, to nie je niečo, čo sa domnievame. Je to tak. V tej krajine, v tej krajine, v tej krajine, keď sa dostanú socialisti alebo liberáli k vláde, tak urobia toto, hen tamto. A spokojne môžeme to brať, môžeme sa o tom baviť, ale netvárme sa, že my strašíme, my vyvolávame paniku, my zavádzame, lebo to tak nie je. Je dôležité naozaj sa pozrieť na tie príklady. Pár rokov dozadu Európsky parlament rokoval o Litve, kde prijali takýto zákon, že na základných školách sa nemôže robiť propagácia homosexuálneho spôsobu života. A bol prijatý zákon, tak Európsky parlament prijal rezolúciu, a niektorí žiadali, aby Litva, pritom je to kompetencia národného štátu, do toho nemá čo zasahovať Európska únia. Školstvo je výsostná právomoc členského štátu EÚ a chceli, aby Litva bola vylúčená z Európskej únie za to, že toto prijali. Našťastie tento bod neprešiel, ale rezolúcia, ktorá odsudzovala Litvu, tak tá v Európskom parlamente prešla. A teraz možno ešte u nás sa hovorí to, že nechceme manželstvo, chceme len partnerstvo. V Európe, v parlamente už nechceme partnerstvo. My chceme manželstvo, ktoré je rovnako považované ako manželstvo ľudí, teda ako manželstvo muža a ženy, so všetkými právami. A teraz však ste určite sledovali situáciu vo Francúzsku, kde tie protesty boli veľké. Si predstavíte medzi 2 námestiami najväčšími, keď sa zišlo 1 900 000 ľudí, že to je masa. Tam sa robili manipulácie, keď sme hovorili o tých médiách, že z helikoptéry, čo boli fotografie, tak oficiálne ministerstvo vnútra vymazávalo, lebo tam sa to dalo spočítať, koľko tých ľudí bolo, tak boli 2 typy fotografií. Jedni predtým, ako vymazali určité miesta, kde tí ľudia boli zhromaždení, aby mohli povedať, že tých ľudí bolo menej. A hovorili, že aj keď ten zákon prešiel a je účinný, tak to berú ako vlastne úspech, pretože to zmobilizovalo Francúzov a oni čakali, že v krátkej dobe po prijatí tohoto zákona bude prijatý zákon o adopciách. Tento týždeň som bola v Paríži. Hovorili, že zatiaľ ani sú ticho. Nehovoria, že tento zákon by mal byť, tak nechcú, aby sa trošičku zabudlo. A hneď za tým teda ide zákon o umelom oplodnení, samozrejme, lebo však tie ženy, ktoré žijú spolu, tak tie musia byť umelo oplodnené. A ďalšie, tí muži, ktorí žijú spolu, lebo aj tí majú právo podľa zákona na deti, tak tam idú zákon o náhradných matkách. Čiže budú sa prenajímať maternice a budú sa prenajímať ženy, ktoré vynosia týmto 2 mužom, ktorí spolu žijú deti. Čiže proste to si málo kto uvedomí, že keď teda nedáme tú nohu medzi dvere a necháme to za tými dverami ísť postupne, ako to majú pripravené, tak to ide do úplných zvráteností. Takže asi toľko. A oni idú cez, ako to už bolo povedané, cez školy, cez médiá, cez lekárov, učiteľov, čiže skupiny ľudí, ktoré môžu tú atmosféru v tej spoločnosti ovplyvniť.